Mňa keď odvolala Martina Šimkovičová, čo je akože regulérna neonacistka, a to, že niekto závidí pomaly na Slovensku svojmu susedovi už aj rakovinu, ja sa sám seba úplne za divadelníka nepovažujem, lebo som vyštudovaný hudobník. A to by mi mohlo dať ten komfort na to, aby sme vybudovali jedno slobodné divadlo. Ahoj, tady je Petr Michálek, vítám vás u 58. dílu podcastu Kam jdeš, který s hosty natáčím venku, při chůzi a bez jediného střihu. Dnešním hostem je Matěj Trlička, v létě odvolaný ředitel Slovenského národného divadla, který nedávno potvrdil, že se bude hlásit do výběrového řízení na ředitele Městského divadla Pavola Orsága Hvězdoslava v Bratislavě. Jak zvládal a zvládá obrovský mediální a politický tlak, jak ho změnilo ředitelování Slovenského národného divadla, co si vlastně myslí o konceptu Národního divadla a jaká je vlastně právě teď situace na Slovensku, jak lze vlastně štrajkovat, jak můžeme my, Češi, pomoci. Právě to byly mé otázky na Matěje Trličku, zatímco jsme kráčeli po kampě. Pojďte s námi. Matěj, tak my jsme se sešli v Praze před Ministerstvem kultury. Oba dva sedíme v komisi, která pravděpodobně dnes doporučí ředitele Národního divadla v Praze. A vás jakožto bývalého ředitele Slovenského národního divadla se jako na úvod chci vlastně zeptat i po přečtení té koncepce, jestli ten model je vlastně podle vás funkční, toho Národního divadla. Na úvod ťažká otázka. Aha. Začnem od konca. Musím sa priznať, že po mojej relatívne krátkej skúsenosti, ja som bol generálnym riaditeľom 3,5 roka, Áno. Som dospel k záveru, že to trojsúborové fungovanie je už možno mierny prežitok. Že tá činohra je naozaj iný organizmus. Má to iné DNA divadelné ako opera s baletom. Ja sa sám seba úplne za divadelníka nepovažujem, lebo som vyštudovaný hudobník a síce som hral ako orchestrálny hráč v operných produkciách v rôznych krajinách, ale to zo mňa ešte nerobí divadelníka. Považujem sa skôr za manažera, ktorý v oblasti kultúry prešiel rôznymi projektami v rôznych oblastiach a pri tom divadle som to vyslovene manažersky cítil, že keby som mal tú možnosť urobiť jeden z revolučných krokov, tak by to bolo asi aj oddelenie tej činohry. V prípade Slovenského národného divadla. Situáciu v Čechách nepoznám až tak dobre. Tých dôvodov je veľmi veľa a tým, že som mal pred sebou aj akútnejšie výzvy a akútnejšie reformy, tak toto som si len tak ako keby hovoril, že by to asi malo logiku, ale tým, že Slovenské národné divadlo v čase môjho pôsobenia malo k dispozícii iba jednu budovu, tak ako keby postrádalo to aj tú elementárnu logiku, pretože všetky súbory sa delili o nejaké prierezové činnosti, ako je ekonomický úsek, marketing, obchod a tak ďalej. Takže, no, long story short, myslím si, že je na zvážení, či trojsúborové divadlo nie je prežitok. OK, rozumím. Moc děkuji hnedka na úvod, takhle tu otevřenost, potom jsem toužil. A zajímá mě právě ten váš manažerský makropohled. A proč ne balet a operu? Je to kvůli té bližší synergii, respektive jako těch synergických efektů jako v pozitivním slova smyslu je méně, že proto byste tu činohru takto odložil jako stranou. A potom mě ale potom i zajímá ta hlavička toho Národného divadla. Jako. Teraz nezačnem od konca. Okay. Teraz odpoviem, že áno, opera a balet spolu ako keby súvisia z mnohých prevádzkových, prísne logických dôvodov. Zdieľajú orchester, to je ako keby veľké pojitko. Je úplne prirodzené, že pri výbere titulov sa musí riaditeľ baletu nie radiť, ale konzultovať s riaditeľom opery, pretože pod riaditeľom opery je práve orchester, ktorý je vitálnou zložkou baletu. Takže už len toto prepojenie je tam veľmi blízke. A obidva súbory sú hudobné divadlo, ako keby aj balet, aj opera. Okay. Ja som však ešte objavil druhú rovinu, ktorá možno, že bola taká vypuklá aj kvôli politickej situácii na Slovensku.
a opäť budem veľmi otvorený, je, že tak ako som si počas celého môjho pôsobenia v Národnom divadle uvedomoval, že činohra vyjadruje nejaký étos a nejaký občiansky postoj, ktorý nie je úplne konzistentný naprieč celým súborom. Je tam v našom prípade viac ako 40 hercov a herečiek, ale cítil som tam, že oni si uvedomujú, že divadlo je zrkadlom aktuálnej doby, že má veľkú silu prehovárať k obecenstvu, že by malo formovať spoločnosť, že sa hlásia k tej antickej idei toho, že je to kritické nastavenie zrkadla spoločnosti a boli ako keby oveľa pripravenejšie reagovať na každý poriv spoločenský. Opera a balet z môjho pohľadu boli príliš konformní. Zmierení so všetkým, ako keby presne ten prahistorický tvor, ktorý sa hýbe pomaly, ktorý nerad prijíma zmenu, ktorý sa nerad vyjadruje, ktorý sa nerad angažuje. A myslím si, že to má aj racionálne vysvetlenie, to sú tie kolektívne telesá, hej, že pri činohernom súbore sa bavíme o 40 individualitách, pri orchestri, zbore, balete, to sú veľké kolektívne telesá, kde ten názor zaniká. Takže ak hovorím, že opera je konformná, to nie je výčitka voči konkrétnym ľuďom, to je ako keby konštatovanie. Áno. A konformizmus je niečo, čo v prípade Slovenska spôsobilo v 50. teda vo vojnových rokoch slovenský štát, neskôr brutálny komunizmus v 50. rokoch a neskôr trošku miernejší komunizmus v 70. Proste mlčať a skloniť hlávku je typicky slovenské a dospel som presvedčeniu, že žiaľ aj typicky niečo typické pre kolektívne telesa, ktoré v tej opere a balete sú. Takže a tým pádom, že máme dve DNA, že máme jeden súbor činoherný, ktorý dokáže reagovať pružne, ktorý dokáže urobiť inscenáciu relatívne rýchlo, ktorý dokáže v prípade aj v tom procese štúdijnom reagovať a vyvíjať sa, si zaslúži úplne iný prístup a inú komunikáciu ako opera a balet, ktorí sú nepružnejší, ktorí nemajú radi až tak zmenu, aj diváci sú konzervatívnejší. Čiže ja mám veľmi rád oblasť marketingu a komunikácie a pre mňa to bol obrovský rébus, lebo mal som potrebu tie zložky spájať a urobiť z divadla jeden brand silný, ktorý bude komunikovať zrozumiteľne jednotne, ale vlastne som cítil, že to je ako keby som držal pokope na silu rodinu, ktorá je rozhádaná, kde máte manželov, ktorí už nechcú spávať v jednej spálni. Rozumím. A lepší je tedy ve slovenském případě nebo v případě SND se rozdělit, než se inspirovat tím, jak rozdílní jsme? Tedy to byl ten závěr, ke kterému jste došel, jo? Nepristúpil som k tejto reforme, čiže som usúdil, že to nie je neprekonateľný problém. Áno. Skôr je to také suché konštatovanie. Myslím si, že naša kultúra má teraz oveľa väčšie výzvy pred sebou. Jasné. Aj tá vaša, aj tá naša. Áno. Celková európska kultúra čelí veľkému nárastu pravicových narratívov, však k tomu sa možno dostaneme. Čiže ako keby tá otázka rozdelenia prevádzky vôbec nie je meritorná, ale cítim veľký rozdiel v tej divadelnej podstate činohry a opery s baletom. Rozumím. A já jsem tak příliš brzy to spojil i s tou druhou otázkou, kterou nechci minout. To je to druhé písmeno, teda v tom SND, to národné. Áno. A ten protimluv tím pádem být nejlepší, zároveň určovat trendy, zároveň ale myslet na nějaký národní poklad a o ten pečovat. Je to protimluv, který má znovu tu synergii a nabízí jaksi inspiraci a nějaký pokrok a tvorbu autentickou, a nebo je to vlastně už jako taková Rubikova kostka, která jako nejde složit? Myslím si, že Slovensko je historicky úplne v inej východiskovej pozícii ako Česko. A jednoducho je to tak, aj keď ja si uvedomujem, že vždy, keď toto rozprávam, tak nahnevám všetkých, ktorí seba nazývajú vlastencami. Ja sa považujem za vlastenca, ale jednoducho musíme si priznať, že slovenská história má 32 rokov, predtým to bola československá história. A my toto musíme rozlišovať. A predtým to bola rakúsko-uhorská história. A už len elementárne uvažovanie a priznanie si skutočnosti, že Slovensko nemá Dvořáka a Smetanu. My môžeme možno nájsť nejakú paralelu medzi Suchoňom a Martinu z hľadiska nejakej ako keby kvality tvorby, ale určite nie z hľadiska známosti mena a známosti tvorby vo svete. Čiže naša východisková pozícia je úplne iná. O čom sa vlastne rozprávame v prípade Slovenského národného divadla?
Rozprávame sa o tom, že naše Národné divadlo založili bratia Česi. Prvé inscenácie boli české inscenácie. Hralo sa v bratislavskej historickej budove Národného divadla. Ešte predtým, ako to bolo Národné divadlo, sa hralo niektoré dni pre nemeckú časť Bratislavy, Požoniu, Presburgu, hej, mesto, ktoré má niekoľko mien, a iné dni pre Maďarsku. Čiže my sme územie, na ktorom sa naozaj miešali tie národy, miešali kultúry. Bratislava konkrétne bola silnou kombináciou Maďarov, Židov, Nemcov, ale malé percento obyvateľov boli Slováci. Ale v tomto meste vzniklo Slovenské národné divadlo. Čiže je to komplexná otázka a ja sa obávam, že z hľadiska tvorby my nemáme v prípade opery a baletu žiadne základné piliere, na ktorých vieme naozaj tú národnosť postaviť. Našou prvou národnou operou je Suchoňová tvorba, Krútňava, Svetopluk. Mimo Suchoňa a Cikera sa toho až toľko zásadného v opernej tvorbe nenapísalo, a o balete ani nehovoriac. Hej. Činohra je samozrejme trochu niekde inde, ale tam tiež hľadáme počiatky v tej českej kultúre. Jasne. Česi nás naučili riadiť divadlo. Po českí kantori prišli na Slovensko, aby učili naše slovenské deti a demaďarizovali našu krajinu. Čiže opakujem, my žijeme blízko, považujeme sa za... Ja vás vnímam ako bratský národ, moja mama je Češka, takže ja to v sebe mám. Ja som vlastne stále ešte federalista vo svojej hlave. A myslím si, že v oblasti kultúry nám bolo s vami dobre. Ja nie som makroekonóm, čiže nejdem analyzovať výhody, nevýhody rozdelenia ako keby tých ostatných častí spoločnosti. Ale v prípade kultúry to vnímam ako veľkú škodu, pretože popri silnej kultúrnej tradícii Čiech sa Slovensko mohlo pekne rozvíjať a s pomocou Čechov sme mohli ako keby nadobudnúť postupne aj svoju silnú identitu. Myslím si, že sme neporovnateľne niekde inde, tak ako sme inde oproti susedom z Rakúska a susedom z Maďarska. Ale teda u nás naozaj to Národné divadlo je prívlastok, alebo to národné je prívlastok, ktorý rezonuje primárne u tých silne národne cítiacich ľudí. A teraz budem opäť veľmi nepríjemne kritický, ale ak si zoberieme ten elektorát Slovenskej národnej strany, tak vidíme, že to je tá nevzdelaná časť obyvateľstva, tá fašisticky zmýšľajúca časť obyvateľstva, homofóbna, rasistická a tak ďalej. Toto je elektorát Slovenskej národnej strany, mimochodom najstaršia slovenská politická strana. A ja sa pýtam, že či oni reprezentujú to vlastenectvo a to, čo je národné. Ja si to určite nemyslím. A pre Slovensko sa jednoducho hodí a je to úplne... My by sme mali uvažovať európsky. My sme malá, mladá krajina, ktorá sa reálne začala rozvíjať až po vstupe do Európskej únie. Tam sme urobili veľké ekonomické pokroky. Tam sme získali nejaký know-how z vyspelejších krajín o tom, ako sa riadi právny štát. Čiže necháme Slovenské národné divadlo pokojne s prívlaskom národné, ale pre mňa je to skôr ako keby ambícia byť najlepším. Ako keby, že je to naozaj tá hviezdička, ten prívlastok, že toto slovenské divadlo je národné preto, lebo by malo byť reprezentantom toho, alebo symbolom toho najkvalitnejšieho. Rozumiem. A na záver ešte poviem, že a opäť pozorujem to, keď chodím po operných domoch po svete, že v prípade Slovenského národného divadla Činohry my vieme budovať identitu Slovenského národného divadla. V prípade opery je to takmer nemožné. A to je, opäť, tu je tá krývajúca noha. A tu je ten dôvod, prečo sa mi nezdalo úplne logické, aby to ostalo dlhodobo spojené. Tak ako vy môžete mať v Národnom divadle v Prahe v 3 budovách, pokojne v jednej budove len český repertoár, ustojíte to s českým repertoárom. Národné divadlo by to so slovenským repertoárom neustalo. Rozumím. No, jaká je úplně teď nejaktuálnější situace ve Slovenském národném divadle? Říkám to taky otevřeně i do svých vlastních řad, protože někdy to bývá tak, že člověk se veřejně vyjádří, podepíše petiční arch. My jsme teda i teď podepsali, myslím, velmi praktické memorandum s VŠMU a prostě chceme spolupracovat. Ale přesto v čase ta pozornost k té kauze se tak jakoby vzdaluje. Jakkoliv pořád držíme palce a myslím, že v tom základu zorientovaní jsme, tak jsem chtěl využít této příležitosti a zeptat se, jak je to přesně teď, v těchto dnech v SND, kde už úřaduje tedy vaše nástupkyně, která byla dosazena bez výběrového řízení, jenom připomínám.
Ja sa zúčastňujem veľa diskusí a niektoré aj sám organizujem, lebo myslím si, že je veľmi dôležité vysvetľovať občanom Slovenska, čo sa deje v kultúre, lebo nie je to úplne zrozumiteľné, ale zámerne sa vyhýbam téme Slovenského národného divadla, lebo veľmi nerád by som pôsobil ako človek, ktorý sa nedokáže odstrihnúť od tejto životnej epizódy. A ja som reálne odstrihnutý. Rozumím, ale jenom vsuvka, ale protože pár těch rozhovorů jsem viděl. A jenom chci říct to, že jak se vám to dostávalo v některých z nich jako okamžitě zpětná vazba, že v uvozovkách bojujete o návrat, což je nesmysl, nebo že pláčete a tak dál. Chci vám říct, že můj pocit při sledování těch rozhovorů, že jsem obdivoval jednak, jak to dovedete formulovat. Že já jsem ten pocit z vás teda fakt neměl. No, a že teda plníte nějakou veřejnou službu. A druhá věc je, že do toho vůbec jdete. Že už jako nad tím nemáte jako rukou. To je moc pěkný, to považuji za pozitiv. Co vás to tam táhne jako furt i třeba organizovat nějakou takovou debatu, abych se vrátil k tomu, co jste říkal? Keď sa veľkým oblúkom vrátim k mojej prvej odpovedi, kde som popisoval, čo je nejaká rola divadla, tak veľa sa hovorí o tom, že Národné divadlo, alebo divadlo ako také, by malo mať silu meniť spoločnosť k lepšiemu, samozrejme. A to, čo sa stalo mne, je, že mňa divadlo vnútri zmenilo k lepšiemu. Čiže nie je publikum, ale ja ako aktér, ako zamestnanec divadla, ja som cítil vnútorný, nechcem povedať, že prerod, to by som asi preháňal, ale ja som naozaj cítil, ako sa moje červené čiary posúvajú, ako niektoré veci, nad ktorými by som mávol rukou, sú pre mňa neakceptovateľné, ako veľmi ja som konečne pochopil význam slova verejná služba, verejný záujem. To boli veci, nad ktorými som cynicky zdvíhal obočie predtým a považoval som to za jednoducho také ako keby výrazy, ktoré nič nehovoria, ale oni hovoria, sú veľmi dôležité. Takže mňa divadlo zmenilo, aj kontakt s činohrou, rozhovory s režisérmi, aj s hercami. Sedával som, oni to nemajú radi, ale sedával som po tajomke aj na skúškach činohry, lebo ma fascinoval ten priebeh, ktorý je úplne iný ako práca v opere a v balete úplne. A cítil som, ako postupne sa mením spôsobom, že začínam byť angažovaný občan. Že mi to proste nie je jedno. Ja som pred konkurzom do Národného divadla podnikam 20 rokov a naučil som sa mať ostré očné zuby a v prípade tendrov o biznis viem byť nekompromisný, ako keby som súťaživý a ide mi o to, aby som vyhral v medziach zákona, ale viem byť drsný. A zrazu to divadlo mi ukázalo, že v divadle to takto nefunguje. A že my naozaj sa musíme na veci pozerať z rôznych uhlov, treba ten narratív zjemniť a že toto nie je obchodná súťaž. Divadlo je naozaj ako keby srdcom spoločnosti, áno, divadlo, kultúra všeobecne samozrejme dôležitá, ale divadlo vnímam ako strašne dôležitý prvok spoločnosti. A my, čo v ňom sme, tak musíme to tak aj cítiť. Nielen byť expertami na dramaturgiu, ale my si musíme uvedomiť tú zodpovednosť, ktorú máme voči spoločnosti. V prípade aj brněnského, aj pražského, aj bratislavského národného divadla tie počty divákov sú veľké. V našom prípade to bolo 270 000 divákov za rok 2023. Sú veľké čísla. Nehovoriac o streamoch a ďalších výstupoch. Čiže my ten zásah máme a musíme sa k tomu postaviť zodpovedne. A nejde o to iba urobiť nabuka, ide o to urobiť nabuka s názorom. Čiže toto sa vo mne udialo a ja som vás trošku svedl z tej otázky k tomu aktuálnemu stavu. Ale idem naspäť. Áno. A tým pádom mňa keď odvolala Martina Šimkovičová, čo je akože regulérna neonacistka, ktorá sa netají svojím postojom. To je ministerka, ktorá povedala v rozhovore výraz biela rasa. Ako keby, že to je niečo tak nepredstaviteľné, že predstaviteľka štátu na úrovni ministerka hovorí, že homosexuáli ohrozujú bielu rasu. Akože táto veta, to je na taký úterák do ringu, že je to nepochopiteľné, ale ju to ani nevyrušilo, že to povedala. A či keď ma táto keď ma táto osoba odvolala, tak ja som to aj vedel vopred, že sa to stane, však napokon ja som postupne pritvrdzoval moje vyjadrenia verejné a bolo mi jasné, že skončím. Ale zároveň, keď som odtiaľ odišiel, tak som vedel, že zo mňa sa stal jednoducho aktivista. Že som odtiaľ vyšiel, ako iný Matej vstúpil a iný Matej odtiaľ vystúpil. Ja som sa vrátil k podnikaniu počas celého pôsobenia. Moja firma naďalej fungovala, bola tam iná konateľka, ale ako keby ja nie som existenčne odkázaný na plac divadla alebo na prácu v kultúre. Ano. A tým pádom ako keby mám ten komfort aj po návrate do podnikania, že 80% svojho času dennodenne venujem
otvorenej kultúre, kultúrnemu štrajku, diskusiám, lobbingu v politických kruhoch, stretávam sa s koaličnými s opozičnými poslancami, vysvetľujem im, čo ich kolegyňa robí, prečo je to nebezpečné, čo to spôsobí aj s ich elektorátom a aj ma to naplňa, aj v tom vidím zmysel a dôvodom, prečo som sa dostal do tohoto bodu, je divadlo. No to zní velmi osobně, to se mi líbí a tím pádem navážu další osobní otázkou, která mě taky napadala při sledování té vaší kauzy, když jsem si jako opakovaně říkal, jak to ten Matěj zvládá ve smyslu vypnou se kamery, přijde domů, to přece je velmi náročná situace lidsky, ve smyslu stresu, spánku, vnitřní hygieny. Jak s tím bojujete? Protože ten tlak byl enormní a toto není soupeř přece, který jaksi chce stejnou zakázku jako vy, že to je prostě nějaký konkurenční boj. Ano. Toto je prostě naprosto nerovný boj. No, ano. No, treba povedať, že mne dal Pán Božko do výbavy jednu vec a to je, že fantastický spánok. To znamená, že aj v prípade bombového útoku ja si láhnem, zavriem oči a spím do 3 sekúnd. Moja žena je zo mňa zúfalá, lebo nevie to pochopiť. A v čase, kedy ja som prechádzal najväčšími výzvami politickými smerom ku mne, tak ja som prišiel domov a zaspal som. No. Takže táto časť je u mňa ako keby vyriešená. Ale teraz vážne. Ja som moje odvolanie nevnímal vôbec osobne. Ja som to nevnímal, že som zlyhal, že som niečo urobil nesprávne. Napokon dodnes nie sú oficiálne dôvody môjho odvolania z prostosti o tom, že nám padol luster počas predstavenia. Ako to je, náš minister vnútra nezabránil atentátu na premiéra a stále je vo funkcii. Hej? Takže ja som tomu rozumel, niekoľko mesiacov silnili tlaky na moju osobu, niekoľko mesiacov mi rôzni poslovia nosili správy, že keď sa neukludníme, tak poletím, keď činohra hento neurobí, tak poletím, keď neprestanem toto komentovať, tak poletím. A tým, že som pokračoval, myslím si, že veľmi kultivovane, korektne, ale pokračoval a činohru som nejako nekrotil a uviedli sme niekoľko inscenácií, ktoré sú mimoriadne kvalitné, ako napríklad Pes na ceste, Dušana Pařízka, teda režia Dušan Pařízek, tak ktokoľvek na tej inscenácii bol, tak mu bolo jasné, že to je moja Labuťa pieseň, lebo my tam veľmi jasne pomenovávame, kde sa nachádzame ako krajina. A je to tvrdý obraz, ale tak to je. Jednoducho, ak máme v politike ľudákov, ak máme v politike, ktorí nerešpektujú menšiny, tak divadlo má povinnosť toto hovoriť a ja tým pádom som vedel, že si pod sebou pílim rebrík. Čiže mňa keď odvolali, mne v prvom rade odľahlo. Zároveň som ale cítil taký ako keby oprávnený hnev, lebo už vtedy bolo jasné, že ja som... Takto, riešilo sa, či sa na mňa trúfnu. Tá naša ministerka prepustila najprv menej, ako keby, teda riaditeľku menej významnej alebo menej výraznej inštitúcie Bibiana, to je detská galéria. A potom robila také drobné zmeny a všetci hovorili, že ak si trúfne na Národné divadlo, tak to znamená, že sme vo vojne. Ona si trúfla. A ja som v tej chvíli vedel, že je zle. 2 dní po mne odvolala Alexandru Kusu. A my sa vedeli, že ten blitzkrieg sa naozaj začal. A ja som si vtedy povedal, že... Čiže cítil som, že OK, v tejto chvíli idem na barikády. Nie, aby som sa vrátil do divadla. Ja sa tam už nechcem vrátiť. Vidím svoje pôsobenie teraz inde. Sice aj v divadle, však tomu sa možno dostaneme, ale nie v Národnom divadle. Aj preto, lebo ak by som sa náhodou ešte niekedy čisto teoreticky mal vrátiť, tak tú inštitúciu je možné zreformovať len v prípade minimálne dvojnásobného mandátu a s veľmi spolupracujúcim ministrom alebo ministerkou. Tá inštitúcia je alebo odsúdená na postupné uhnívanie a ako keby funkčnosť, lebo je to veľký štátny moloch, kde sa vždy dosypú peniaze, takže ono to nejako vždy pôjde. Aha. Ale tá inštitúcia postupne odumiera a môžeme si aj konkrétne veci povedať, čo sa deje v SND teraz, ak vás to zaujíma, ale ako keby vôbec sa necítim na to, že ja som ten, ktorý by sa mal opäť snažiť toto pozdvihnúť. Skôr sa vidím naozaj niekde inde a bol by som rád, keby jedného dňa bola vyvodená zodpovednosť voči našej ministerke. Rozumím. A ta štrajková pohotovost jako taková, ať nejdeme do těch detailů, to je jasné, tak ta platí? To, jako bude to pokračovat? Je to boj o to, kdo vydrží díl v té aktivitě, nebo
se tam něco děje, co my nevidíme tady v Česku? No, takto, so štátom sa nedá vyhrať. Nie len s autoritárskym štátom, ale ani s demokratickým štátom. Jednoducho štátny aparát je mocný a tým, že má aj justíciu, aj poriadkové sily, aj daňový úrad, tak sa ho všetci boja. A s našim premiérom si sa nikto nechce úplne ťahať za prsty, lebo to začína byť veľmi autoritársky prejav a to ako keby my sa mentálne naozaj komunikačne zo strany politiky blížime k Bielorusku. A to, čo ale robíme v Národnom divadle ako kultúra, a žiaľ iba činohra, je to, že činoherní zamestnanci, herci, herečky a dramaturgovia chodia do rozhovorov a veľmi otvorene komentujú, čo sa deje v kultúre aj na pôde SND. Po každom predstavení sa čítajú prehlásenia. Boli aj úvahy, keď sa štartoval štrajk o tom, že sa naozaj prestane hrať, ale narazilo to na dva momenty. Jeden moment je ako keby ten právny, ústavnoprávny, že slovenská legislatíva pozná len dva druhy štrajku. Jeden je ústavný štrajk, kedy musia byť porušované ústavné práva občana. A to je veľmi tenký ľad. Legislatíva je v tomto veľmi vágna a pokojne by sa mohlo stať, že ak by ktokoľvek vstúpil do ústavného štrajku, tak neskôr bude prehrá súd so štátom. A do toho sa nikomu nechcelo. A druhý štrajk je podľa kolektívneho vyjednávania, to znamená ako keby nezhoda medzi odbormi a vedením, ale to by sa týkalo platov a tento konflikt nie je o platoch. Takže ako keby my sme sa dohodli v rámci otvorenej kultúry, čo je vlastne platforma, ktorá zastrešuje tisícky aktérov, múzejníkov, galeristov, hudobníkov, činohercov a tak ďalej. Je to široká skupina ľudí v oblasti kultúry a dohodli sme sa, že ideme urobiť kultúrny štrajk alebo štrajkovú pohotovosť, ktorá bude gestom. To nie je reálny akt štrajku. A tu sa dostávam k tej druhej rovine, že predstavme si, čo by sa stalo, keby Národné divadlo prestalo hrať. No, tak náš premiér by si nalial dobrého šampanského a tešil by sa. Lebo by dosiahol presne to, čo chcel. Umlčal by divadlo. Umlčal by možno, že už posledný hlas v oblasti kultúry, ktorý náhlas hovorí pravdu, pretože naša verejnoprávna televízia sa transformuje na štátnu televíziu, ktorú idú riadiť straníci a nie odborníci. A naše komerčné televízie podliehajú politickému tlaku, či už je to cez znakom reklamy alebo zložitejšie štruktúry. Čiže ako naozaj Slovensko prichádza o hlasy, ktoré sú schopné komunikovať, nepoviem, že pravdu, ale iný názor. A Národné divadlo v tomto ostalo pomerne osamotené. Takže ak by sa prestalo hrať, tak by oni boli spokojní a to sme si povedali, že to nie je tá správna cesta. Čiže štrajk spočíva v tom, že každý podľa svojich možností a ochoty a sily a ambícií v tom svojom sektore robí gestá, ktoré ukazujú, že nie sme absolútne v zhode s tým, ako sa náš rezort riadi. Snažíme sa nekomentovať širšie politické súvislosti, nesnažíme sa vyjadrovať k tranzitu zemného plynu z Ruska na Slovensko, ako ostávame v tých kultúrnych témach. Áno, áno. A myslím si, že minimálne veľmi znepríjemňujeme život našej ministerke. Myslím si, že je úplne jasné už dneska aj bežnému občanovi, že naša ministerka je jedna nekompetentná osoba, ktorá tam nemá čo robiť. A ako som povedal, nemyslím si, že to vyhráme spôsobom, že ona sa jedného dňa zosype a pobalí si svoje pinglátka a pôjde domov. Aha. To asi nie. Asi sa budeme musieť dočkať riadnych volieb, ale zo Slovenského národného povstania je taký krásny príbeh jedného partizána, ktorý povedal, že vedel som, že nad Nemcami nevyhráme, ale nechcel som umrieť s tým, že som sa aspoň o to nepokúsil. No, tak to je samozrejme nadsadená metafora, lebo u nás zatiaľ nejde o život, ale všetci sme v zhode v tom, že my vieme, že to neustojíme na konci, že ministerka to nepoloží, ale neuľahčíme jej to a naďalej ako keby všetkými možnými legálnymi spôsobmi komunikujeme, že jsme nespokojení a že to, čo robí, je zle. Jasné, jasné. No, když jsem byl v Bratislavě naposledy, to byl, myslím, listopad, tak to vypadalo, že se chystá na vládě nějaká rošáda, že s tím pádem se to dotkne paní ministryně, ale evidentně se to zatím nestalo. Všiml jsem si jedné věci, že vždycky, když se tady v Praze potkáme v kroužku s ostatními členy té komise, tak to velmi rychle se přetaví do té roviny. My v Česku to tady máme tu samou situaci za chvíli taky. Jak se vám tohle poslouchám? Má to nějakou jako logiku, nebo je to jenom takový retorická floskule? Protože já taky mám tendenci se ptát,
někoho, kdo to zažil, a já bych si nepřál, aby tato situace byla tady v Česku, co v rámci té prevence jsou důležité kroky, abychom se do té situace nedostali? Ja osobne si myslím, ale nie som geopolitik a nemám až tak naštudovanú situáciu u vás, veľmi povrchne ju vnímam. Ja si nemyslím, že Česko sa môže dostať do tej istej situácie ako Slovensko. Už len postoj normálneho bežného Čecha ku komunizmu. Hej. V nás je ten komunizmus niekde ako keby v Slovákoch zahniezdený. Presne taká tá konformita, tá neochota sa vyčleniť z davu, akceptovanie tých hlúpych pravidiel, ktoré vlastne nikam nevedú. Mne sa zdá, že toto by ovládnutie verejnoprávnej televízie, neverím, že v Čechách by toto bolo možné. Neverím. Akože, ja si myslím, že u vás tie symboly, ako je Národné divadlo, alebo Česká televízia a mnohé ďalšie, že oni naozaj pre vás sú symbolom. U nás je to len vykuchaný terminus technicus, ktorý nemá hĺbší zásah do duší občanov. A môžem sa mýliť, ale možno, že si vás idealizujem, ale vnímam to tak, že toto by proste u vás neprešlo. A ja si myslím, že je veľmi dôležité, niekoľkokrát som zažil v televízii české diskusie, kde proste sa ľudia okamžite veľmi asertívne vyhradili proti akýmkoľvek blahosklonnému postupu komunizmu. Nemôžeme sa stavať blahosklonne ku komunizmu. To je systém, ktorý zavraždil viacej ľudí ako fašizmus, treba to opakovať. A my sa tam nemôžeme vrátiť. Čiže myslím si, že u vás sa to isté asi nestane. Predsa len tá vaša historická stopa, boli ste kráľovstvom, je tu aristokracia, nejakým spôsobom síce sa u komunisti snažili vyhubiť a pred nimi fašisti, ale mám pocit, že váš príbeh je trochu iný a že vy to ustojíte lepšie. Nehovoriac o tom, že Babiš nie je Fico, je to iný typ politického lídra. Váš Okamura nie je naša Šimkovičová. Tak keby oni vykazujú samozrejme nejaké podobné prvky. Áno, kleptokracia, oligarchia, akože, a ochlokracia sa dá povedať, hej, v našom prípade, v prípade Martiny Šimkovičovej, to je ochlokratka ako vyšitá. Ale ja si stále myslím, že budete čeliť veľkým výzvam. Ten populizmus je aj u vás silný. A ukazovanie prstom na vinníkov a protieurópske reči a nejaké sympatizovanie možno s Ruskom. Ale myslím si, že u vás tu bude, môžem sa mýliť, myslím si, že u vás tu bude slabšie a verím, že vy to proste ustojíte. OK. Je něco, co Česko by mohlo víc, a občanská společnost teďka hlavně myslím, víc pomoci Slovensku? Jako, nebo ne, jenom právě podepíšeme ten archa a držíme vám palce a pak si zase hledíme svého. To by mě taky zajímalo, ta kritická spätná vazba spoza té hranice. Toto je citlivá otázka, lebo ja vnímam Česko ako staršieho brata pre Slovensko. To znamená, že mňa vždy zaujíma názor Čechov, kamarátov, kolegov, kolegyň. A ja mám rád, keď sa niečo na Slovensku udeje a niekto z Čiech to komentuje. Pre mňa je to relevantný názor. Určite je relevantnejšie, ako keď nás niekto komentuje z Francúzska. Lebo to je naozaj iná kultúra, to je naozaj vzdialené, tam sa to zakladá iba na nejakých dostupných informáciách a pocitoch. Ale keď Čech komentuje aktivity na Slovensku, Čech rozumie Slovensku, hej, ten prežitok bol spoločný. A či už sa to týka hymny, kde myslím, že Ondřej Pilaš komentoval. To je relevantný názor. Teraz pán režisér Trojan komentoval dianie na Slovensku. Aj príde na demonštráciu, čo myslím si, že tento piatok, teda zajtra na Slovensko. Ale zachytil som samozrejme aj také tie akože nacionalistické názory, že čo sa tí Česi do nás stále pletú. Akože my už nie sme Československo, starajte sa o seba, upratujte si neporiadok vo vlastnej záhradke. Áno. Čiže teraz zastavujte ma, ak sa moc rozkecávam, ale to, čo ja vnímam ako jeden z najzásadnejších problémov na Slovensku, je, že nám chýbajú intelektuálne elity. My sme si, aj vy ste si ich pozatvárali do basy v 50. 70. rokoch, ale následne sa u vás intelektuálny dizident stal prezidentom. To sa u nás nikdy nestalo. U nás sú dizidenti zabudnutí ľudia. Mladý Šimečka, šéf Progresívneho Slovenska, ktorého starý otec bol významný dizident, ktorého diela boli prekladané vo svete,
70. rokoch, oni ho obviňujú, že je to Šorošov otrok. Hej? Ako keby, že my si nectíme ani tú hrstku intelektuálov, ktorí na Slovensku pôsobili a nebudujeme si nových intelektuálov. A teraz to, čo robí táto vláda, je presne to, čo robili komunisti, že intelektuálov a kultúru sa snažia umlčať. Ako keby už nám nekonfiškujú byty, ako v 50. rokoch, ale už nás vyhadzujú, už nás zosmiešňujú, dehumanizujú a to je proste šialené. A preto, keďže u nás chýba tá elita, spisovatelia, filozofi, sociológovia, významní pedagógovia a tak ďalej, keďže u nás nemáme až tak výrazné osobnosti, teraz, aby som sa nedotkol všetkých tých, ktorí sa na Slovensku cítia byť elitami, ale ja si myslím, že je dôležité, aby tie české elity sa k nám vyjadrovali. Lebo vy nám rozumiete, vy čiastočne zdieľate s nami naše DNA a preto je úplne na mieste, aby sa český intelektuál, ktorý sleduje dianie, k tomu vyjadril. Ja myslím, že že to je úplný základ. No a plus áno, plus tá kolegialita v zmysle petícií, v zmysle nejakej účasti na protestoch, v zmysle možno, že v politickom zmysle, pokiaľ by v Čechách nedaj Bože, vyhralo demokratické spektrum politické vaše budúce parlamentné voľby, tak by bolo fantastické, keby sa vedeli spojiť s našou aktuálnou opozíciou a skôr ako keby bojovať na úrovni Európskeho parlamentu a ubezpečovať našich partnerov, že Slováci nie sú separatisti, ktorí sa chcú referendum odlúčiť od Európy. Fica volilo 34% voličov, teda oprávnených voličov. To nie je ani polovička krajiny. Ono, akože nie je to stratené, len držia mikrofon, sú hluční. No. Dobře, tak pojďme úplně k nejaktuálnější otázce. Já jsem si v rámci přípravy přečetl, že vy jste potvrdil účast ve výběrovém řízení na ředitele divadla Pavola Orsága Hvězdoslava, což je, tuším, teda městské divadlo. Ano. Co vás k tomu vede? Divadlo Pavla Orsága Hvězdoslava, DPOH, bolo kedysi sídlom činohry SND. To je budova, ktorá má krásnu históriu. Môj starý otec tam bol inšpicient činoherný. Neskôr sa urobil taký swap medzi mestom a ministerstvom, že tá budova sa keby dostala do majetku mesta a divadlo sa odsťahovalo a išlo do historickej budovy na námestí Hvězdoslava a do novej budovy pred nákupným centrom Eurovea. A táto budova ostala mestu. Potom sa dlhodobo v tej budove vlastne divadlo síce robilo, ale iba agentúrne. A vlastne za uplynulé 3 roky urobilo mesto konečne krok k tomu, že už to je divadlo. Valéria Šulcová je tam ako umelecká riaditeľka. Nie je to súborové divadlo, ale ako keby už tam je jasná snaha o to urobiť nejakú jasnú dramaturgiu, budovať si nejakú tvár. Teraz pani Šulcovej končí mandát, čiže mesto vypísalo konkurs. A vzhľadom na to všetko, čo som hovoril, že ja som sa v tom divadle našiel, respektíve divadlo našlo mňa. Mňa tá práca mimoriadne baví a vzhľadom na všetko, čo sa nám v tom Národnom divadle podarilo, či už to boli čísla návštevnosti, tržby, počty predstavenia a tak ďalej, vidím, že s tým mojím tímom sme to vedeli robiť aj v ťažkých covidových časoch a ja tam vlastne beriem ten tím, ktorý bol so mnou aj v Národnom divadle, čiže v tíme budem mať Mateja Bošniaka. To je jeden z najvýraznejších vôbec osobností slovenskej ekonomiky. On bol dlhoročným šéfom auditorskej firmy. Čiže je to skúsený aj makroekonóm. Beriem si Bašku Šajgalíkovú, scenografku, marketingovú špecialistku na komunikáciu. Umeleckým riaditeľom bude Matúš Bachinec, ktorý v Národnom divadle urobil 3 fantastické, za mojej éry 3 fantastické réžie. A máme ambíciu budovať súbor. Máme ambíciu vybudovať súbor. Takže ide byť teraz verejné výberové konanie. Idem sa ho zúčastniť ako síce ako keby viditeľný kandidát, ale radový kandidát. A verím, že ak sa nám to podarí a Slovensko nebude čeliť nejakým ešte vážnejším výzvam, ako je teraz toto financovanie, ktoré je mimoriadne nedostatočné zo strany mesta, ale akceptujem to, žijeme v čase konsolidácie. Ak aspoň tieto peniaze ostanú a my budeme schopní naplniť našu ambíciu zvýšenia počtu predstavení, zvýšenia návštevností, ako keby z vlastných výnosov si myslím, že tú budovu postupne vieme opraviť, že vieme priviesť zaujímavé režisérske osobnosti a že budeme vedieť robiť dramaturgiu, ktorá bude určite konkurovať Národnému divadlu, čo sa týka kvality.
nechceme byť politickí. To, že sa uchádzam o pozíciu divadla, neznamená, že ideme teraz z divadla urobiť budúcu politickú stranu. Jasne. Skôr naopak, skôr sa budeme naozaj snažiť vôbec nestupovať do stranickej, do nejakých stranických tém a budeme jednoducho miestom, kde divadlo hovorí o humanizme, demokracii, hodnotách a toto považujem za veľmi dôležité a tým, že vlastne všetky najväčšie inštitúcie sú ovládnuté ultrapravicovou ministerkou Šimkovičovou, tak riadi divadlo, ktoré je v správe liberálneho, moderného človeka, primátora Matúša Valla, je veľmi oslobodzujúce. Tá predstava, že by on zasahoval do chodu divadla, to si naozaj neviem predstaviť, ako ho poznám. Takže, to jsem si uvědomoval. No. Držím palce, jakkoliv teda musím říct, že to, co člověku vyskočí na tom internetu k této zprávě ve smyslu, tak se pojďme podívat, kolik tam bude brát, tak to mě teda úplně šokovalo, že jsem na to hleděl na ten monitor. A podívejte se, na jak jezdí jako motorce a skutru, že já asi nedovedu úplně přesně rozlišit, co je ještě bulvární, co jakoby není bulvární, chápu, že toto. Ale že jsem si uvědomil, že to fakt teda máte to, jako asi těžké. A ja sa z toho smejem. To je šílené. Nie, ľudia, ktorých si naozaj vážim, a to nie je len kaviareň v Bratislave. Ja pomerne veľa cestujem aj po Slovensku. Stretávam ľudí, ktorí jednoznačne nám ako nášmu týmu držia palce otvorenej kultúre, nie je to vôbec stratené. To ako celkovo reakcie na články, tie komentáre, veď vieme, kto už má ambíciu písať pod pseudonymom Nick 1, 2, 3 Rambo. Čiže ako útoky od ľudí, ak mi závidia moju modrú Vespu, tak ja im prajem pokojný život. Ja na to nemám čo povedať. Moje firmy ich výsledky hospodárske sú verejne dostupné na Finstate, to je portál, ktorý ukazuje hospodárske výsledky firiem. Ako riaditeľ divadla som posielal moje majetkové priznanie, akože ja nič netajím a to, že niekto závidí pomaly na Slovensku svojmu susedovi už aj rakovinu, to ťažko to komentovať, ale naozaj usmievam sa nad tým nie krčovito, ale naozaj veľmi úprimne a viem, že sa to... Ono je to úplne jedno. Keď si pozriete, aké mala komentáre pod svojimi výstupmi naša prezidentka Čaputová, tak pochopíte. Už čistejšie, zrozumiteľnejšie vyjadrenia, aké mala naša prezidentka, z akéhokoľvek uhla nenapadnutelné, pretože boli vo svojej podstate že dobré a zdravé a aj tam ju nazývali vulgarizmami. Čiže ak sú anonymy, ktorí sa dokážu obuť vulgárne do ženy prezidentky, tak to, že sa obujú do mňa, to dokážem zvládnuť. Rozumím. Matěj, než vás pozvu na kafe, si to stihneme za to, že jste si na mě udělal čas, tak poslední otázka je pro všechny hosty stejná a je taková, jak se jmenuje tento podcast, to znamená kam jdeš, takže kam v tom nejširším slova smyslu jdete? Tak... Mám nejakú predstavu, ale ako sa hovorí, ak chceš pobaviť Boha, tak mu povedz o svojich plánoch. A ja mám rád ten Svierakov citát, že som takovej ateista, že sa bojím, že mne Pán Boh strestá. Myslím si, že mojou ambíciou by bolo, aby som dokázal prepojiť svoje podnikateľské aktivity, ktoré sú za 20 rokov tak rozbehnuté, že sú samonosné a nepotrebujú ma. A to by mi mohlo dať ten komfort na to, aby sme vybudovali jedno slobodné divadlo, ktoré bude nejakým ostrovom pozitívnej deviácie, ktoré bude útočiskom. Chceme tam robiť diskusie, chceme robiť veľa projektov pre deti, chceme spájať, chceme robiť s ostrakizovanými skupinami. Najbližších 5 rokov, ak sa to podarí, by to mohol byť krásny projekt a ďalej sa snažím až tak neplánovať. Moc držím palce a děkuji za rozhovor. Ďakujem aj ja. Mějte se. Ďakujem. No paráda. Děkuju velice. Tak to mě udělalo velkou radost.